orgány prezentovať tieto výsledky. Čiže to je poverenie Slovenskej zdravotníckej univerzity. Aj oni to vysvetlili, aj nám to takto bolo vysvetlené. Ja sa pýtam toho, kto je tu, ja nepotrebujem vás. Ale som vysvetlil, jak ten postup bol urobený. Čiže vy ste sa na tom prieskume nepodielali. Lebo chcel som dávať otázky, ktoré sa toho týkajú. Lebo každý screening má určité štandardy. To sa musíte ich pýtať. Čiže je 20 plus 15 je dosť, alebo veľa, alebo málo. To sa musíte Robil sa prieskum aj v inej mestskej časti, však vieme, že to pásmo sa ťahá od Novačan po Kavečany, by sme mohli povedať, alebo od starej, teda od Košickej Belej, po Amfi. Hej. Takže na základe čoho Slovenská zdravotnícka univerzita robila taký prieskum, keď hovoríte, že to dokonca ešte aj veľa stojí. Ale tú otázku vám položiť nemôžem, lebo... Zdravotnícka univerzita, keď sa pýtate metodiku merania, metodiku tej chyby, jak tam je stanovenia, ja vám bohužiaľ neviem povedať, koľko tých domov, ako bolo vybraté, jak sa pýtate iné odborné... Čiže vy viete povedať akurát to, že koľko bekerelov na meter kubický je v norme a koľko je mimo normu. V podstate to nám viete povedať. O zdravotných komplikáciách by vedeli povedať odborníci zo zdravotnej univerzity, že čo robia radionuklidy s tým, keď sa dostanú, aké sú... Prosím? Dali nám písomnú informáciu. Čiže poštáre robili, tak ako pán inžinier Bartalský, generálny riaditeľ Udovita Energy, on to sám povedal. Áno, sme doniesli, ľudia chceli mať výsledky, chceli mať merania, merania doniesli a pokiaľ vieme na niektoré otázky odpovedať, tak sa snažíme odpovedať. Samozrejme, budem sa informovať na Slovenskej zdravotníckej univerzite, že na základe čoho si vybrali práve vás ako poštára. Ďakujem.